aj vlastnú skalku teraz, tatko. Čo? Pusti rádio a dospievaj do toho. Počkaj. Že nikam nejdem. Dobrý večer. Priatelia. Je gotovaja? Po rusky. Slaminko, jak som ušla to. To mala už byť, lebo ja zajtra nemôžu nič jesť. Потому что я завтра неделя, а я в воскресенье не žeru. No. Až pondelok žeru. No. Dobre, tak pondelok. A to je jedno, čo, aký sa to, ja vôbec, keď to nikto nehovorí, ale ja to vôbec neviem, ja to nemám rád. No. Dobre? Vidíš, takové nešťastie. Dobre, tak dobrou nocou musím šoferovať, už ideme. Momentálne sme pri Holci. Čekaj, ja som aj so Sárou, aj s tvojou kamarátkou. No, jasne, není sám. No však čo by, ja keď som bol u teba, tak oni sedeli v aute. Herečky. Vážne, bez srandy. Sára, že ste sedeli v aute, keď som bol... Áno! No, fakt, bez srandy. Nie, oni sedeli v aute, že oni mali tam dôverný rozhovor. Vážny. No? No. Čože? Čo si spravil? Jakú poistku? Čo je? On na seba? Daj mu teraz zavolať, že čo si to dovoluje. Lebo daj mne. To čo ty, počúvaj ma, to čo ty máš záznamy ako hento? Ale tak, že čo si to dovoluje dopíšať hento? To čo si to dovoluje? To akože, ja to kedy si dal, v živote prvýkrát som videl, ale on si dal voľne poistku? To o čom je reč? No. No niečo, prečítaj mi to, čo tam je napísané. No, tak si otvor menu, daj si toto. Áno, samozrejme, počas hovoru. No. Nie. Správy. Nie. Správy. Prijaté. Prijaté, no. No a teraz si to otvor. Stlač, ktorú chceš prijatú. Poslednú trebárs. Prémiová dovolenka za 6,90 €. No, to čo si dovolí ten človek? No, to čo si dovolí to písať o mne? No, my sme nemali nič, ja som len povedal, že aby sa trošku zorientoval ten človek. No, dobre, no, vidím, že len toto. Fakt, ja som nemal takéto no, tu sa nedá nazvať, že problém, ako. To ja také veci vyriešim, ale takéto ohováračky. To som fakt nepoznal. Ja viem, no ale čo to je? Ja si to dovolím, keď si spotýkali?
Čo to je toto? Ja tomu vôbec nerozumiem. No. A to sa nepomieli s niekým číslo? Či to nepísal preto tam? No dobre, jasné. Nie, jasne, s tým mám sa to pokoj. No jasne, za tým to aj mám si veľkú čiaru. No dobre, čau zatiaľ. Pusti rádio, tatko. Jasné. Pridaj. Však oni zo šale možno. Šale 500. To je lovecica, ale...